Takže čaute. Dneska som vám chcel ukázať, cez čo natáčam. Takže natáčam cez Ario Show. To je dobré, ja som to iba dneska nevedel. No, teda už som to dávno vedel, ale som nevedel, ako to funguje. Som sa bál to stiahnuť, lebo som to ešte nevedel. Tie 3 videá, čo tam boli, viac som ich mal, že som ich niektoré vymazal, ma nudili. AZ Screen Recorder, ako hovoril Pavel Nojena, keď on mi vrtil, čo na mňa hejt. Toto som mal stiahnuté, ale už som si to prestal myslieť, čo nejako blbnúť. A iba, bože, ešte aj rage pri tomto videu. A potom som narazil iba na to, že skúsim to. Neviem, ako sa píše, nikdy som to neviem. To. No, iba toto si stiahnete. Môžete kľudne natáčať. Takže je to úplne ľahké. Takže nič len. Ešte som vám chcel povedať, že som to mohla aj takto robiť. Pozrite si, keď toto štiknete, no tak si môžete dať kameru takto, že ma môžete vidieť. Čakajte, ale ja som mal zle slúchadlo. Toto neviem na čo je.